Takže čaute u tohto videa, dneska si budeme chutnať voľakú sodu. Je to pitie od tejto značky, tak si to ideme chutnať. Je to modré a malo by to byť príchuťou modrá malina, či čo to je, neviem čo to je. Neviem ani, jak to povedať. To je skoro jak normálna malinovka, ale nie je to. Nechutí to tak. Strašne je to sladké, má tam strašne modrých malín, či čo to je. Týchto malín modrých, neviem čo to je, neviem čo to je vidieť. Strašne je to sladké. Takéto modré, je to modré, nie je to vidieť v plechovke, ale ja to vidím, keď tam pozriem okom. A mi to vytieklo kúsok, tak vidím. Je z toho strašne sladké a malinové. Strašne sladí, strašne tam cukrujem. To je všetko. Čau.